to, že pri príležitosti Svetového dňa romského jazyka tu máme ľudí, ktorí vedia a sú umelcami alebo takými osobnostiami v pravom zmysle slova pri práci s jazykom so slovom. Ja ich nebudem predstavovať, pretože na to tu mám kolegyňu Eriku Godlovú, ktorá vám ich predstaví. Ja len verím, že tým spôsobom, ako sa snažíme pracovať s jazykom, rómskym jazykom my v knižnici, že dokážeme prezentovať rómsku kultúru, literatúru vám, priblížiť vám ju, tak, aby ste si z toho niečo odnesli. A keď nie teraz, určite si to budete môcť vypočuť, pretože práve tento príbeh alebo túto rozprávku Kráľovná vody sme spracovali aj iným spôsobom, ale to tiež povedia kolegovia, to nebudem ja teraz prezrádzať. Takže tak, ako povedala kolegyňa Dominika, prajem vám krásny zážitok a verím, že máte aj prichystané otázky pre našich hostí, pretože treba využiť príležitosť a opýtať sa, ako sa im pracuje s jazykom a so slovom. Takže ešte raz príjemný večer. Prajem dobrý večer ešte raz všetkým, ktorí si našli čas a cestu sem do klubu Wave na našu živú knihu.